Pôvodný zámer bol, že toto CD-čko malo byť pre kaštiel v Dolnej Krúpe natočený. Aj tam sa to nahrávalo, pretože Beethoven tam chodieval na nejaké pobyty kratšie. A tieto sonaty všetky sú venované jeho osobným priateľom. Jedna je z raného obdobia Beethovena, to je tá prvá sonáta opus 7, veľmi rozsiahla a kompozične je veľmi zaujímavá. A potom sú to dve veľmi populárne sonáty, najmä tá druhá, ktorá je na tomto CD, takzvaná sonáta mesačného svitu, a tretia je Appassionata. Dve veľmi populárne a veľmi známe Beethovenové sonáty. Samozrejme, človek má, keď hráte komplet, tak niektoré sú vám bližšie, aj ten obsah hudby lepšie rezonuje s vašim vnútrom, ako niektorým si musíte hľadať vzťah, ktorý nakoniec sa môže aj tak obrátiť, že máte ešte lepší vzťah k tým skladbám, ktoré vám neboli natoľko blízke na začiatku, lebo musíte oveľa viac energie do toho investovať a oveľa viac sa zahlbiť sami do seba, aby ste ten obsah vylúpli z toho. Ale samozrejme tieto sonáty mám veľmi rada. Tak to je jeden absolútny génius, o tom vôbec netreba rozprávať. A okrem toho jeho hudba je výsostne ľudská. By som to tak charakterizovala. Keď sa môžu hovoriť určité metafory, tak Mozartová hudba je božská. Ale Beethoven je ľudský. A ja myslím, že s Beethovenom sa môže každý jeden človek identifikovať, pretože Beethoven vyjadruje aj obrovskú radosť, aj obrovskú živelnosť, aj temperament a na druhej strane aj pády, aj absolútne zúfalstvo a niekedy upokojenie, akoby zmierenie, ale nikdy tam je stále zápas o nejaké vyššie hodnoty u Beethovena. To cítite v každej skladbe. Lebo človek, keď dostane noty, to je len schéma určitá, alebo šifra, by som to mohla tak znázorniť. Ale vy sa musíte dostať k tej podstate, čo tá hudba vyjadruje. Čo je za tými notami vlastne napísané. A teraz zrazu vysvetlo, že ten zápis je vysvetliteľný alebo realizovateľný aj iným spôsobom. A je to veľmi zaujímavé porovnanie. Tak vychádza to aspoň u mňa zhruba tak, že keď dostanem nejakú skladbu, tak tá skladba vo mne vyvolá určitú emocionálnu odozvu. A teraz ja sa snažím tú odozvu, ktorú tá skladba vo mne vyvolá, dokázať mojimi výrazovými prostriedkami, teda hudbou, vyjadriť tak, aby to mohol hocikto iný pochopiť tak, ako to chápem ja. Interpret je veľmi dôležitý, pretože to nie je len určitá, ako by som povedala, to máte ako herec, keď dostane úlohu, tak on môže obrovským spôsobom z tej úlohy vytiahnuť to, čo potrebuje aj poslucháč počuť. Lebo to je taký trojuholník. Skladateľ, interpret, poslucháč. A bez tohoto trojuholníka to neexistuje. Skladateľ bez interpreta nie je nič. A zase bez poslucháča tiež nie. Lebo to je potom len niečo, čo je v písacom stole založené a nemá to odozvu, nemá to rezonanciu. Môže ho zaujať úplne nezvyklý zvuk klavíra, aký slovenský poslucháč, len niekoľko desiatok slovenských poslucháčov malo možnosť počuť. Pretože u nás je asi 40 hammerklavírov v múzeu, ale sú nehrateľné. A jediný hrajúci dobrý hammerklavír, slušný, je v súkromnom vlastníctve. Takže
ľudia nemajú možnosť toto. Takže to je ten prvý dotyk. Druhý dotyk, ktorý môže byť, že tá hudba je aj pre laika veľmi zrozumiteľná. A tým pádom, že sa tam striedajú rýchle, pomalé, filozofické, priam tanečné časti, každý si môže v tom prvom počutí niečo pre seba nájsť. No a potom je to tretie najdôležitejšie, čo som už povedala, že Beethoven je vyslovene skladateľ, ktorý absolútne opisuje vnútro človeka. A to znamená, že každý sa s tým môže identifikovať.